Dobré ránko. To bolo asi jedno z tých najlepších miest zatiaľ. Úplne ticho a mimo. No a plán je taký, norské hranice sú pomerne blízko, 20 km, tak ísť do Norska a pojazdiť tam. V podstate úplný zapadákov a majú tu takúto základňu pre cyklo. No a takto nejako vyzerá také nabalenie sa na celý deň, čo sa týka jedla. Konečne dole. No, toto bolo zbytočné, ale občas robí človek aj horšie rozhodnutie. Kámo, ale studená jak frak. Ja to... Stačilo. Tak, toto bolo celku drsné.